Kde sú tie časy, keď boli večer prázdne dvory s maximálne 5 zaparkovanými autami? Dnes už má auto takmer každá rodina a v niektorých sú aj 2 a možno až 3. Z toho logicky vyplýva, že ak priamo úmerne k počtu aut nepribúdajú aj parkovacie plochy, je ich nedostatok. V Handlovej sa aspoň čiastočne podarí tento problém zmierniť. S výstavbou parkovacích miest sa začne od pondelka, to je 6. oktobra, s tým, že na Okružnej ulici vznikne 31 nových parkovacích miest a na ulici Morovňanská cesta 30 parkovacích miest. Týchto 30 miest vznikne na súčasnom štrkovom ihrisku. Sa upraví do nivelety s tým, že sa vybuduje nový vstup a označia sa parkovacie miesta šírkovo aj s dopravným značením. Na Okružnej ulici použijú polovegetačné panely a šírky parkovacích miest budú takisto označené na obrubníku. No, budeme aj formou mestského rozhlasu oboznamovať ľudí, aby teda nejakým spôsobom boli ústretoví a nejakým spôsobom, aby sa prispôsobovali tej prevádzke, ktorá tam vznikne. To znamená, bude tam aj dočasné dopravné značenie s upozornením, že sa pracuje na ceste, respektíve bude tam aj znížená rýchlosť. Realizátorom výstavby je na základe zmluvy o dielo mestská spoločnosť Hatter, ktorá by to mala stihnúť za 5 týždňov. Mesto má na tento účel k dispozícii zhruba 37 000 eur. Na mestský účet prišli z úradu vlády.